Po silnej prietrži mračien sa viaceré potoky Hornej Oravy vyliali zo svojich korít a zatopili okolité záhrady, domy, podmýli brehy a zablokovali viaceré cestné komunikácie. Najviac boli postihnuté obce Liesek, Zábiedovo a mesto Trstená, čas Hrady a Prejazd na Brezovicu, kde voda strhla Áviu a zablokovala premávku. Na miesto sme sa ani nemohli dostať kvôli vysokej hladine vody, tak v zápätí nás náš operačný dôstojník poslal na pomoc ľuďom bývajúcich v okolitých domoch, kde sme zahájili čerpanie vody zo zatopených pivníc. Ťažká technika sa snažila sprejazniť cestu na Brezovicu a čerpadlami sa odvádzala voda zo zatopených pivníc rodinných domov. Škody riadne, no, čo budeme rozprávať. Všetky, celý pivničný priestor pod domom. Koľko asi približne to bolo? Potiaľ bola voda, ako je tá päť. Vidíte, ako sú to také, neviem, koľko, meter zhruba, meter 20-30. A každý raz, keď tu veľa prší a keď sú tu veľké, väčšie zrážky, tak je tu vždycky problém. Ľudia idú na cintorín, tak nemajú ako prejsť a každý na to kašle, nikto nevie urobiť. Tam je taká rúra, čo má, ja nechcem kecať, pol metra, tá sa zanesie všelijakým odpadom a potom už to ani neťahá, ide to všetko tunak. No. Nie len vyliaté potoky, ale aj spodná voda narobila problémy obyvateľom bytovky na sídlisku pri nemocnici. Zatopilo kotolňu ako aj pivnice. Hasiči odčerpávali vodu do neskorých večerných hodín. Aj keď obyvatelia smerujú svoje sťažnosti mestu, to má zviazané ruky, keďže správa tokov spadá do povodia Váhu. Momentálna situácia je taká, ako je, že potom v tých zlievkových dažďoch všetka tá voda z tých kopcov steká potokom. Mesto, čo mohlo, poskytlo hasičskú techniku, pomáhajú ľuďom vyťahovať vodu z pivníc, ale určite budeme na to tlačiť, aby sa to riešilo a neodkladalo na ďalších 15 rokov. Taká križová látka tam je.